Ahojte, ahojte. Vítajte pri mojom zimnom videu. Tentokrát zasnežený les. Máme tu 16. februára. No a trošku sa nám ochladilo. Od včera aj snežilo, takže som sa vybral von, že vám ukážem ešte tieto krásy. Lebo kto vie, či už to nie je posledný sneh, keďže sa má zase potom otepliť a tieto minusové stupne majú trvať cca len nejaké 2-3 dni. Možno len 2. Takže poďte so mnou na to. Tam si takú prechádzku Karpatami. No a vidíte, aké je to krásne. Takže budem komentovať ako vždy, čo ma zaujme. No a verím, že všetko je dobre počuť. Aj kroky, aj občasné vtáčiky, ktoré tu okolo lietajú. No a dáme si takto ešte záber. Naspäť, odkiaľ som prišiel. Ale viete čo, vrátim sa aj k tomuto krásnemu starému machom obrastenému koreňu. Z diaľky do diaľky vyzeral ako nejaká zrúcanina. Tak ma zaujal. Aj svojou farbou, aj tvarom. Všetkým úžasné. Alebo ako nejaká vyvretá láva, teda sopka. Takže tu, kde začíname, idem aj ďalej. A ešte ďalšia vec. Na druhej strane tam, ako vám ukazujem, boli pred chvíľou muflóni, alebo 4, už neviem. A 2 alebo 3 samičky, 1 samec zastali, pozreli sme sa na seba z diaľky, očný kontakt. No a nehybne stáli a potom išli ďalej. Škoda, že neboli bližšie, ale je to niekedy ťažšie s tými muflónmi. Aj keď sa mi zdá, že nemajú príliš veľmi strach o nich. Dokonca aj kamarát stretol muflóna a bolo to so pár metrov z očí v oči. Ak to pozeráš, tak ťa pozdravujem. Ty vieš, ktorý. A možno sa nám ešte podarí spolu s vami so mnou stretnúť nejaké to zvíře. Vybral som si zase takúto cestičku mimo hlavných cestičiek, lebo tie sú vždy najlepšie. Nevychodené. No a pre mňa aj pre vás plné prekvapenie. Sranda, keď sa teraz pozerám na tie fraktály tých stromov, všetky tie konáre, tak som si spomenul dneska na môj sen. Snívalo sa mi, že udrel blesk, ale nebolo to do stromu, ale tí, ktorí viete, tak že som kráčal po Hodžovom námestí, nejakých možno 20 rokov dozadu ešte. A išiel som smer z Hodžového námestia na zástavku, ako je Technická univerzita, kde stoja trolejbusy. No a po ceste sa strhla nejaká búrka a búchol blesk. Ale taký silný, že tam zhorelo nejaké auto. No, všetci sme tam dobehli, ale bolo to len ako prázdne auto, ktoré vlastne bolo celé žeravé a od blesku ako obhoreté, takže takýto divoký sen. Napadlo ma to v tej súvislosti, keď som sa pozrel na tie stromy, že častokrát vidím aj
spálené stromy po bleskoch. No ale späť od sna k realite. Alebo ak je toto sen, tak je to krásny sen. Poďte sa na túto nádheru. Parádička. Však tie trávy, jak ukazujú svoje hlavy. Ako by to bol dikobraz v prírodnej zoologickej záhrade. Viete čo, ale ja pôjdem späť týmto smerom, lebo tam je to dosť husté. Nech máme všetci z toho niečo. Počujem nejaké zvuky, takže hore je možná aj cestička a ľudia. Ale to nevadí. Tu už máme nejaké suché stromy aj zvyšky. Toto nádhernú trávu pred nami. Pardon. Tu nejaký starý strom. Hop. Potom možno budete počuť častejšie takéto pošmyknutia. Pozerám na tento starý strom a to vyzerá ako prasačič nos. Vidíte tento ňufák od prasiatka. Sranda. No príroda má kaďaké podobnosti, keď človek skúma hlbšie a hlbšie. Mne sa páči tento divoký terén, takže ideme tady tam. Počkajte. Zdá sa mi, že trošku je to presvetlené. Dobre. To je lepšie, lebo no, nevadí. Máme už niečo po pol piatej. Takže to svetlo je také, aké je, že šedé aj to v oblohou. Ale myslím, že to celkom pekne berie všetko. Nechcel som zase, aby tá biela vám úplne vypalila oči cez to video. Teda tí, ktorí to počúvate, lebo viem, že niektorí sa skôr na... Teda tí, ktorí to pozeráte, pardon, lebo niektorí sú skôr na pozeranie a niektorí, čo viem od vás, tak len počúvajú tieto videá. Aj tu sú nejakí dvaja opretí. Nie sú opretí, ale v perspektíve to tak vytvorila, že ten uhol pohľadu sranda. A hore, aké krásna mla. Tak tam ideme. Poďte tam so mnou. No. Ale musím si dať do poriadku topánku, takže chvíľku si vážne kde položím. Nech sa tu, jak sa hovorí, ľudovo nevykýblim. Takže malý momentík, kamaráti, kamarátky. No, nádhera. Počkajte. Nevadí, budete takto nakrivo. No ale zase to je mokré. Sekundu. Ja si vás niekde pichnem.
Super. No čo aj. Drž. Nevadí. Idem ďalej, jak to vymyslím. A tu je ešte cestička. Ale však ja idem vyššie potom. Tak tam si spravím tú šnúrku. Nechcem to robiť tak, že by som dal pauzu a potom pokračoval, lebo ja idem najradšej takto na jeden dlhý záber. Bez toho, aby som to nejak strihal. Krása. No a tu sa ide na výhľadku tam. Tí, ktorí poznáte. Drevená pekná je. Vidíš na záhorie, keď je jasno. A ideme do tej jemly. Tam to bude krásne. Myslím, že čím viacej sa bude zvečerievať, tak tým viacej bude jemly. Ono je fakt nádherné si užívať takto každé obdobie v lese a vidieť tie zmeny. A tam hore. Tam poďte so mnou kráčať ďalej. Počujete? No. Tak tu si zachytím mobil a si dá dohromady tú šnúrku. Takže takto. Dobre. Držíš? Tak, priateľe, pokračujeme a ja sa ospravedlňujem, že som to stopol. Vidíte, som to zakrikol, že idem bez strihu, ale teraz to bola nutnosť, lebo jedna je druhá topánka rozviazaná a potreboval som si položiť aj na ruksak ten mobil aj tyčku pevnejšie, takže ideme ďalej, no. Nevadí, nič sa nedieje. Svetlo máme a mlá sa blíži hlbšie a hlbšie, takže ideme ďalej. Celkom začína byť chladnejšie. Cíti to, ale však oblečení som dobré a zatiaľ ukazovalo nejaké minus 2-3 stupne, no. Je možné, že to ešte klesne. No a tie teplotné rozdiely sú veľké, lebo vlastne však predvčerom bolo nejakých 10-11 stupňov v Bratislave a teraz takto. Tieto teplotné šoky nie sú dobré.
určite pre staršie ľudí, alebo čo majú nejaké zdravotné problémy. Ak to pozeráte aj vy, tak viete, o čom hovorím, že chápete to. Taký zaujímavý konár. Akoby taká ruka, alebo také oko. No a keď sa tu zrejme z iného uhla, tak sa to mení úplne na nejaký hexagón. Tá príroda je parádna. Krásne je to. Každý strom iný ako dúhovka v oku alebo otlačok prsta. Vyššie a vyššie. Hlbšie a hlbšie poriadne. Tiež zaujímavé, keď ten sneh je na koreňoch. Vyzerá to ako nejaká noha. Však. Zrejme sa mu aj na korunu hore. Nádhera. Krása. Paradičko. Aj ten naľavo je úžasný. Však. Pozrite sa na ňa. Ako keď fúkate čierny tuš na papier. Vlastne teraz sme akoby ľudia, ktorí sa prechádzajú po papieri, v ktorom bolo vytvorené v umenie čiernym tušom. Aj keď to nie je úplne čierna, že stromy sú zeleno tmavo hnedé. Vlastne tých odtieňov je to tisíce. Pozrite sa nám tu na tu, jak nám to prichádza z dola. Paradička. Wow. A tu máme nejaké huby skryté. Pozrite. Asi to drevo krásne. Možno aj bolo počuť, ak mi pukli kolena. Nevadí. Ale sa bolo pukanie kolien. Aj keď myslím, že oveľa krajšie je pukanie snehu pod nohami, teda vrzganie a pukanie starých kornérov ako kolien. To je pekné. Však. Úžasné. Počkajte, veď asi neúhla.
úplne že obrázok. Som tu počul aj ďatla niekde. No a poďte sa mu vyššie a vyššie. A ďalej a ďalej. Ja dúfam, že toto video vám schladí deň. Ja viem, že niektorí už máte dosť tejto zimy. Ale zase na druhej strane, keď bude leto a bude veľmi teplo, fakt veľmi teplo, dúfam, že leto bude normálne. Ale ak by bolo divoké horúce leto, tak si ho pustíte, dáte si ľad na núk a môžete relaxovať vo februárovom lese v okolí Bratislavy, Malých Karpát. Mne sa veľmi páči. Vidíte, ako sú tie stromy od vetra po nahromadené na tú ľavú stranu. Je to vidieť dobre, lebo tento je rovno, vidíte. Takýto efekt, keď na kopec fúka vietor. Fú, ale pribudlo to aj popadaných stromov. Sa mi nedivím, lebo vlastne však keď boli navlhnuté a potom ťažobou aj snehu, aj vlhkosti tie suchšie už padli. Niektorí už podľa videa možno vedia, že som. A tí, čo nepoznajú, tak zase možno raz vyberú. Nie je to ďaleko. Je to kúsok od lesa parku. A ukážem vám aj tabulu, kdeže je. Máme ju. Takže sa nachádzam v Bratislavskej Drieňovece. 421 metrov nad morom. Takže takto je to tu krásne hore. Hovorím, tí, čo poznáte, sa tu určite radi zastavia, alebo len tak na výhľad aj keď je pekne, tak sú vidieť západy. Alebo len relaxovať. Ja mám toto miesto rád čisto na relax. Je naozaj úplne jedno, že aké je to ročné obdobie. Celé toto okolie je krásne, krásne. Dobre, kamaráti. Ideme teraz dole. Tam. Smer lesopark. Maličký, ale zoberiem vás cez stromy, sneh a tieto úštiny. A ďalší. Ale nie, to nebol ďateľ. To sa o seba stromy obtierali hore.
Mám rád tie zvuky stromov, keď vydávajú. Niekedy sú to ako staré dvere nejaké z nejakého hororu. Inokedy len také zvláštne kvílenie, občas pískanie. A niekedy proste len tak ticho stoja, keď nefúka vietor. Pôjdeme takto na tie stromy. Zoberiem vás medzi tieto dva stromy. Otvora až dole. A semkaj. Strašne je krásne, keď ten sneh tvorí tú siluetu, viete, ten základ je to také fotogenické. Na všetkých stromoch z tej strany. Že ako to vytvára ten záber. Pozrieme takto hore. Odkiaľ ideme? Kam kráčame? Quo vadis? Musím dávať trošku bacha, lebo sa toto šmíka. Tento je nádherný. Wow. Ako z nejakého mystery filmu. Pozrime sa bližšie na ňo. Paráda. Kreslím poslednú dobu aj veľa, teda aj malé kreslím stromy, no a poviem vám, že je to makačka. A už jedno, že či realisticky alebo nejaké expresívne podľa toho, čo vy tomu dáte, ale tá štruktúra tých stromov, tie konáre a všetko to je neuveriteľné. Človeka to úplne pohltí tým, že je tým fascinovaný, úžasnutý, ale zároveň je to naozaj ťažké. Nebudem klamať. Tento je spadnutý tu na. Hop. Ďalší krásavec obrovitánsky. Kde sa ako máte konáre po. Jaj, skoro som sa vytoto. Konáre ako poprepletané. Krása. Čo je na to? No, čo takto dole. Som myslel, že som počul nejaké zviera, ale možno to bol nejaký lesný trpaslík. Kto je? Ak bol, tak je možno aj neviditeľný. Zmizol. Alebo iná bytosť, kto vie. Nejaká lesná víla. Rôzni alfovia.
bytí. Tých bytostí je veľa. No a máme tu kúsok aj jeličnanov. Pekné. Tu zase popadá na tieto. Ako ste už videli. Vôňa príjemná. Vianočná. Keď už februárová. Na fašiangova. Rozprávkové fakt. No a ako som hovoril na začiatku, že podľa mňa toto už bude ten posledný sneh, takže myslím, že zajtra by to už nebolo takéto magické. Že vlastne berte to možno aj takú rozlúčku so zimou. To vyzerá úplne ako obraz. Tá biela ako dopadá hore, to je dole. A to postupnosť na tých stromoch. Takže ako hovorím, že berte to rozlúčku so zimou. No a za chvíľku môžeme vítať jar. Pravda, že sa máte na čo tešiť aj jarné videá v prírode, ale aj aké to mesto spraví. To je menej úraku. Dobre. No a tu už sa dostaneme za chvíľku dole na cestičku. No a ja potom pôjdem smer lesopark. Takže ešte nás zoberiem po tomto nevychodenom snehovom chodníku. A pomaly sa rozlúčim s vami. Tu už ani mladej. Čiže čaro sa stráca. Ale nie je to čaro, to stále dostáva. To je jedno, či je mama, alebo nie je mama. Takže pomaly sa s vami rozlúčim a chcem sa vám veľmi poďakovať za vašu pozornosť. Ak ste to dopozerali semke, pravda, že? Ale aj ďakujem aj tým, ktorí ste to nepozerali sem. Aj keď to už nepočujete. No a budem vďačný za zdieľanie, vaše komentáre, lajky a takisto aj odber. Nezabudnite. No a ak sa vám to veľmi páčilo, tak odporúčte kamarátom a všetkým, ktorí sú v vašom okolí, majú radi prírodu. Ale nájdu tu aj iné videá na mojom kanáli, čiže nielen prírodu. Myslím, že každý si tam nájde svoje. Tak ešte raz vďaka a máte krásne chvíle. Či už zima, leto, jar, jeseň.